Zdravím všetkých divákov, podcast Zoznám sa, dnes prijal pozvanie Peter Cmorik, vítaj. Ďakujem, šel. Ja ti musím povedať, že milujem svoju prácu, hlavne vďaka tomu, že ma udržuje, ako keby uh, v, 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 musím jednoducho počúvať všetky tieto veci, čo vy tu na nás sypete. A ja som si teda včera točil ten tvoj album trikrát, dneska cesto do roboty z roboty znova a znova. A myslím si, že to bude ešte znova a znova. Je to výborné, Peťa, normálne. Že si nemusel, hej? Nemusel? Už som myslel, že, že máš tak náročnú prácu, že, ah. že to proste potrebuješ vedieť už na spomeň. Je to fakt výborné. Kombinuješ ja tam teda hard rock, čo ja mám veľmi rád, uh, s elektronikou, vie, s blúzom, so všetkým možným. Uh, volá sa to gitar disco. Disco tam paradoxne počujem asi ja najmenej. Um, a keď kopak na každú tam ide. Ja ti to vysvetlím úplne jednoducho a ak, ak, ak chceš... Uh, to bolo vlastne len o tom, že, že keď som to písal, tak som mal vždy taký pocit, že to musí hýbať s človekom. Niekde uh -huh. je to roková hudba, ale niekde je to také, že Ča umývaš riadku kuchyni a, a proste ťa to počuješ a ťa to, ťa to tak, tancuje to s tebou. Vieš? Uh -huh. A z toho z tanca toho mi prišlo to disko a my sme, sme tak srandovali s chalanmi s kapelou, že ja som taký, že aj ja koncerty, keď hráme, tak potrebujem, aby aj tie tempa boli také, aby to hýbalo s ľuďmi, aby to Tež tancovalo. Že... Takže preto je to gitarová hudba, klasická roková muzika, a, ale tie riffy sú také, že by, že by mali s ľuďmi hýbať, no. Takže pri umývaní riadu, keď umývam pri skladbe Demon, tak, tak som nie, vybavený... možno, ale... ale... Ja áno, ja áno, ja pomáham, samozrejme. Doma. Lebo ja napríklad milujem umývať riad. Ja mm -hmm. v kuchyni e, neviem robiť nižle raňajky večeru mm -hmm. a umývať riad. Ok, takže pri skladbe Demon si vybavený za dve minúty, podľa Že mňa v úplne. takom tempe. Aj skladaš tie skladby pri umývaní riadu napríklad? Hej, človeče, veľmi veľa vecí ma napadne pri, pri takomto upratovaní, lebo mm -hmm. to máš takú mechanickú činnosť, kde ti hlava musí ísť niekde inde a, a naozaj veľa vecí, veľa melódií mi alebo nápevou alebo hm. úsekov hm. textu mi napadlo práve pri takejto činnosti. Aj Rival Sons basák vlastne skladal skladby pri tom, ako robil žene vajíčka a to je presne to? asi ono. To je ono, to je ono. Rival Sons máme radi. No to si myslím, to, to si myslím. Myslí hm. uh, myslíš si, že v dnešnej dobe gitarová hudba alebo teda gitara ako nástroj stále má čo povedať, lebo máme tu kapely, ktoré napríklad Billy Barman na noca deň, oni nahrávajú tak, že gitary ako keby potláčajú dozadu, dokonca v jednom rozhovore pod Manický Juraj vravel, že sa snažili na novom albume úplne vynechať gitary, ale potom, keď ich vidíš na tak vlastne tie gitary zase majú na sebe a normálne hrajú gitarovú muziku. tomu, proste tomu neujdeš. Ja som, ja som, mal dlhé obdobie, kedy som tiež chcel byť nejaký radio friendly, uh -huh a robiť to nejakým takým tým spôsobom. Ale nedá sa to vlastne. A nakoniec zistiš, že hráš koncerty a tí ľudia sa bavia práve na tých veciach, ktoré sú najgitarovejšie, kde, mm. kde najviac to rinčí a, a, a kde to má najväčšie bomby a potom si povie, že prečo popierať sám seba, mm. keď, keď konec koncov to je aj ako keby najslávnejšie aj aj najlepšie priateľ, prijaté uh -huh. na, na tých koncertoch, aj ťa to uh -huh. najviac baví proste, sa, sa netrápiš na tom koncerte, uh -huh. že je že veľa, neviem, pomalých pesničiek, alebo veľa takých tých, tých popových cajdákov, ktoré, cajdákov. E, ktoré akoby sú fajn, keď ich počuješ v rádiu, ale ako náhle ich uh -huh. hráš, tak, tak sa tak, ti z toho úplne, si odviazaný úplne. Uh -huh. Takže keď počúvaš, ja neviem, uh, Royal Blood alebo tieto veci, myslíš, že stále to má dnešnému poslucháčovi čo dať? Alebo také, že staršie Rage Against the Machine alebo proste tieto gitarovky vyslovene? Na betón. Na určite, určite. Určite. Akože eh, ja si myslím, že tá energia z, tých, z, tých, z týchto vecí, ktoré, uh -huh. ktoré si aj ty spomenul, alebo ja neviem. Tak pozrieme si ten uh, Maneskin nový proste. Však to je, to je presne muzika, ktorá ktorá pre mňa je tak inšpiratívna, lebo je tak uh -huh. jednoduchá, uh -huh. tak zábavná a tak tanečná k tomu, uh -huh. lebo to sú normálne, keby si to dal do elektronickej podoby, tak to sú tanečné uh -huh. pesničky s tanečnými motívmi, s tanečnými uh -huh. nápadmi, vyhrávkami, to všetko by, mo by, by, by mohlo byť nadusané v, v nejakom... A ešte ti to aj vyhrá Eurovíziu a môžeš ísť ďalej. A, a... A povrch je to klasická roková hudba, kde uh -huh. traja ľudia hrajú na svojich klasických nástrojoch, uh -huh. jak, jak dinosaury, jak my, uh -huh. jak stará škola. Uh -huh. A ľudia sú z toho hore... Ja si myslím dokonca, že to, čo robilo že ako keby sú tam spoločné nejaké prvky, že čo sa dialo napríklad v 60., 70., 80. rokoch, že vlastne tá stena Maršalova a proste to rinčalo a Hendrix, pazvuky, pazvuky na gitare. Že to je to, čo sa dneska deje vlastne v elektronike v dubstepe, Však tam sa tiež krúti potenciometrami a dostávaš do uši také bomby, že to vlastne sa to iba posúva, ale ako keby ten moment je vlastne úplne rovnaký, že to vlastne trošku robíš aj zle tomu čo, tým ušiam a to je to fascinujúce na to nakoniec. Tam ide o to napätie, podľa mňa. To napätie, uh -huh. ktoré ktoré tá spätná väzba robila, robila kedysi a uh -huh. teraz možno sa to vyjadruje inými prvkami, iné uh -huh. sú možnosti, uh -huh. doba ide niekde, možno inde, ale ja si myslím, že, že, uh, ke, že človek dneska má naozaj možnosť si nájsť tú svoju hudbu. Všade je to, všade neexistuje, že si nedádeš hudbu, uh -huh. ktorú máš rád. Uh -huh. A preto uh, už nie sme odkázaní vlastne na nič. Hej? Keď si niekto chce nájsť tú muziku, ktorú, ktorú robím, uh -huh. tak e, moju, moja úloha je, keď ju mám, tú muziku, len nejak ju dostať k tomu človeku a potom, potom ju príjme. Je to úlohou teba, alebo práve, že manažmentu? Že ty si remeselne zavretý v štúdiu a na koncertách... O, to a už dávno do... nie, nie, podľa mňa to už dávno nefunguje tak, že, že, že ty spravíš a zapališ si dlhú cigaru a povieš uh -huh. si, že... I'm done. Uh -huh. Teraz sa o to starajte. Okay. Uh, Musíš ja si tý... že je to veľmi personalizované. V poslednej dobe úplne je to až nasosnoté na, na, to, na toho človeka. Uh -huh. Čo robíš a tým, že, že sú tie sociálne siete, ktoré ťa šťavia do posledného, uh -huh. Uh -huh. A chcú o tebe vedieť všetko a ľudia sú na to zvyknutí, že im uh -huh. ukazuješ, čo robíš, keď nie si na tom javisku, lebo to už akože nezaujíma nikoho, uh -huh. lebo však všetci vedia, že hráš a spievaš. No, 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 Dobre, uh -huh. ale chcú asi ešte niečo iné, tak, tak myslím, že je to úplne naviazané na, na, na osobu, ktorá to robí. Ja som pozeral, som si teda čúkol Toma Morela a Metiu a Bela Miho z Muse na Instagrame a počasie sa tie koncertné zábery zmenili na to, ako kočikuje. A, a no, to je, to je proste... Je to tak? Je to, je to tak a... Akože máš ľudia určite... lebo tak videl som, že zase ty Nie, dosť, dosť, muziky, dávaš na tie sociálne siete, ale boli tam aj nejaké zábery, ja som... si tancoval uh, po... A to bolo zrovna na štúdiu, to nebolo v kuchyni, ale niečo sa mi zažia že aj z kuchyny, som tam videl. Ja nie z bežiaceho pásu vlastne dneska to si dával. Povedz mi teda, toto je príprava, na... lebo Steven Tyler takto vraj sa pripravoval na turné, že spieval a po pritom utekal proste to okolo domu. To je, to, je, to, je už, to je ďalší level. Takže Ktorý ty beháš na bežiacom pásu a popri tom na gitara, to tvoja to taká sranda lebo snažím sa nejak sa udržiavať v nejakej kondícii, aby, aby som vydržal čo, čo najdlhšie, lebo predsa roky idú a, a treba, ale to, to je taká sranda samozrejme, že nerobím to, nerobím to bežne, ale, ale možno, je to, možno by to bolo aj dobre, lebo pri tom behaní som zistil, že hrať pri behaní nie je úplne, však my, my nehráme na takých obrovských javiskách, ja, ja uh -huh. že by si 50 metrov bežal s gitarou. Takže ale to, vysielačku máš medzi to, ľudí, zvukárovi sa ty môžeš prebehnúť. Všetko probehnúť. máš, ale, ale to proste sa, sa nejak nedieje. okrem toho ja uh -huh. stále spievam, takže uh -huh. hrám na gitare a spievam, uh -huh. takže ja moc ten rozptyl nemám. Musím uh -huh. byť stále pri mikrofóne, ja sa toho až tak veľa nenahýbem, keď uh -huh. je solo, ale vtedy nespievam, takže... Uh -huh. Vtedy rýchlo, jedna otočka tam, Preceta, a... vtedy pobehám všetky, čo sa dá, <laughs> na začiatku, na konci, v strede a ináč som prikovaný pri, pri yeah. mikrofóne, lebo to, to tak proste je. A ešte taký ten headset, ten, k tomu som ne, nedospel ešte. Na Michala Davida <laughs> alebo Sting. To by som Ďakujem. <laughs> <Ja, ne>, Budeš <laughs> vyslyšaný. Hej. Čo boli také že referenčné albumy alebo kapely, ku ktorým si, ktoré si možno posielal ty do producentovi, že takto by som nejak chcel, aby ten nový album znel? Že čomu by si sa tak chcel priblížiť? Neviem. Uh, ono je toho strašne veľa. Aj, aj uh -huh. V podstate produkčné nám veľmi pomáhal Laco Richtarik, uh -huh. ktorý ktorý je taká rozpoltená osobnosť trošku lebo ako on počúva tie najnovšie trendy a on je ten, ktorý napríklad na tomto albume zasahoval práve tými elektronickými vecami mm. tak práve on mi vždy postuje tie, tie tvrdé kapely dneska mi poslal Brimido Horizon alebo... dneska mi toto, presne, presne túto kapelu mi dneska, dneska poslal a, a Takéto podobné veci, ktoré uh -huh. naozaj tam drtia gitary. Skúšal si je skrímovať? Nie, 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 nie. Nemal si uh, tu nejaký vzťahov? Uh, že technika ťa te nezaujímala? Technika ma zaujíma, ale neviem si to predstaviť. Ja keď si neviem uh -huh. predstaviť niečo v hlave, že ako sa uh -huh. to tvorí, uh -huh. ako, ako by som nastavil ten, ten uh, hlasový aparát, uh -huh. tak sa mi do toho moc nechce. A presne opačne, že... Tvoj chraplák je technika, alebo to je proste prirodzená danosť? Že vedel by si spievať aj čisto ako kajagot a vedel by si nám to ukázať, aké je? E, asi nie. nie? Ne, nevedel by som tak spievať, to, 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 viem, to viem, že nie, lebo, lebo to tak e, nejak prirodzene je. Môžem, môžem to nejak, samozrejme, že nikto sa... Ne... Nie, že nikto, ale nenarodil som sa s takým hlasom proste. Uh -huh. hej? Aj teraz neviem, či, či rozprávam čisto, alebo, alebo mám Až nejaký... Taký, taký. asi, asi mám. Takže uh -huh. toto, je, toto je to, čo zo mňa ide. Takže nedá sa dodať prečo. A... Nie je tá technika jednoducho... Ja, ja som to ani neskúšal nikdy dávať preč. Uh -huh. A keď niekto chce, aby som to dal preč uh -huh. uh, v štúdiu, uh -huh. že nespiem aj tak za chvíľu, že skúš čistejšie, uh -huh. tak mám pocit, že, že skočím po ňom. Lebo... Uh -huh. lebo som rád, teda, to, že tu máme to, ten stôl medzi nami. Veď, veď toto som ja, vieš. <laughs> že každý sme nejaký, každý máme nejakú farbu hlasu a, uh -huh. a som na tejto scéne 17 rokov. A prečo by som to mal nejakým spôsobom zásadne, hej, zásadne uh -huh. meniť? Veď ja to uh -huh. nechcem meniť, ja to takto mám rád. Uh -huh. a, a keď sme už toľko vydržali, tak asi máme uh -huh. aj tých fanúškov, ktorí nás majú radi a asi to majú radi aj ten hlas. No jasné, že. Majú hej. radi. Takže to, ja, že vieš... to by som... Akože, viem, čo sa chceš spýtať, či viem Mlinske kolo, ale neviem. Hej? <laughs> <laughs> OK. Uh, o tebe sa šepkalo svojho času, že a to bude možno aj hoax, takže aspoň to teda vyvrať, že ty si chodil na nejakú zázračnú školu spevu niekde v zahraničí. Viem, že predtým, ako si sa presiel do Bratislavy, si ty išiel z krtiša nejak cez Trnavu a potom si sa tak nejak rozcestoval, bol si pol roka v Japonsku a tam čo si sa zavrel k nejakým samurajom a ty ťa učili spievať, alebo že chodil si na niečo je, také? Vieš čo, to? je to... Je to je... Je to také pomiešané toto, čo hovoríš, lebo vlastne no. všetko je pravda, ale v inom, uh, <laughs> v iných časových okay. horizontoch. V Japonsku som bol predtým, ako, ako prišla sláva televízna, mm -hmm. tele, televíznej show. A tam som normálne hral v zábavovej kapele v bare. Mm -hmm. uh, tam v podstate v Japonsku funguje zábava tak, že chlapi z roboty idú do baru mm -hmm. rovno a v tom bare sa dejú proste sa dejú program, sú tam mm -hmm tople stanečnice, je tam uh -huh. nejaký balet, je tam nejaká, nejaká speváčka, je tam kapela. Hej? Uh -huh. A ja som, ja som bol bubeník a spevák v tej kapele. Uh -huh. A to sme mali showtime vlastne každý deň, Vlastne uh -huh. 30 dní v mesiac. Jeden deň, bola tvoja jeden deň, normálne, to bola moja že? práca, moja práca. Pol okay. roka som tam dennodenne chodil do roboty, do toho baru a tam, uh -huh. tam som... Ale vieš čo, pekné veci sa tam diali, lebo... Lebo sme tam spievali Beatles, Elvisa, sem tam som si nejaký Aerosmith dal a, uh -huh. a takéto fajn veci, lebo, lebo tí Japonci majú, majú dobrý vkus na, na túto aj rokovú, majú veľmi radi rokovú hudbu. No. Takže, Vra... takže sme si veľa mohli dovoliť, či vlastne, že nemus, uh -huh. nemuseli sme hrať koko Jumbo, ale <laughs> mohli sme hrať aj pekné veci. No, v, akože priemerná americká kapela, keď príde roková, keď príde do Japonska, tak vraj to je, že Beatles mania. Takže áno, áno, Bolo to tak, áno. Že, že keď si prišiel, povedzme, z toho Japonska späť na Slovensko, tak zrazu, že hm, tie kluby sú tak plné a že keď to porovnáš Japonsko-Slovensko, že máš takúto nejakú priamu skúsenosť, že keď to zase, sa vrátil. To, zase, to zase nie, lebo mm -hmm. uh, ja predtým som hral v takých rokových kapelách, ktoré stále zásadne len, len hrali, hral som kapele, ktorá hrala ACDC. LCDC, nie? LCDC sme sa volali, akože LCDC sme sa volali a dobrá kapela to bola a doteraz neviem, ako som to mohol spievať 3 hodiny, vieš, lebo však v klube proste si musíš zarobiť tých tisíc korún a je to na dlhú trať. Takže to bola tá škola? Že si proste po baroci to... si rozdriapal hlasívky? A hey, proste... ja som, vždy som si rozdriapal dobre hlasivky. lebo s druhou uh -huh. kapelou potom, čo sme mali, s humanou sme hrali zase Black Sabbathy a, hmm. a Le uh -huh. a Deep Purple a, a uh -huh. takéto veci. Takže tú, tú starú, klasickú uh -huh. školu som mal odmakanú naozaj. Uh -huh. Ale že pohúrať. na nejaké zúšky, alebo čo si sa hlásil? No a potom... Ja som učil v Zúške vlastne, ale naspäť som tam nechodil. Ja potom v 2008, a to už, to už som bol vlastne dva roky po Superstar, mm -hmm. som prišiel ohlas. Mm -hmm. Lebo ja som nemal techniku žiadnu a proste to tak len na ako tak, tak to narástlo. Superstar si išlo. nemal techniku? E, hej, nemal. Hej, ne, hej, nemal No, o, hej, OK, dobre. Uh, A, takže si musel normálne operovať hlasivky? Áno, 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 áno. Mal som obojstranný úzlik mm -hmm. som si privodil, až taký, že som úplne onemel, že som nemal vôbec žiadny hlas. Ja si videl Pozor, na, sa trošku... na kamere, napísal som hey, hey, si normálne videl, hey, ak hey. Sa tam. Všetko som to, všetko som to videl, hm. zažil. Je to veľmi skľúčujúca záležitosť, keď nevieš, či ešte budeš spievať, alebo čo hm. vieš, vtedy sa bojíš. Hm. Nevieš, čo ťa čaká, nevieš, aké to bude. Hm. Ešte som s tým spieval aj nejaký pol rok, dokonca... Čo, odišiel to som druhý album nahrával už s, s tými uzlíkmi a naozaj uh -huh. keď som chodil do štúdia, prišiel som, zaspieval som niečo. Není, odišiel uh -huh. som domov, prišiel som, zaspieval, odišiel som domov. Pesnička, mám ťa rád. Uh -huh. Vysoký, vysoká poloha. Mám ťa rád. Tak to som... Ja neviem, či som 10krát prišiel do štúdia a odišiel Fuh. proste s tým, že to nedám, že sa to uh -huh. nedá zaspievať. Potom sa to nejak podarilo a vždy, keď ju počujem, tú pestičku, vždy si spomeniem na toto a ešte mám aj ten pocit zlý z toho, vieš, taký ten uh -huh, skľúčujúci, uh -huh. že čo so mnou bude. Uh -huh. <laughs> ale, e, ale dobre sa stalo to potom, že po tej, tá operácia prebehla, e, zmenilo, sa, zmenilo sa mi to tam nejako, uh -huh. ale teraz neviem, že či to je, či, že, že prečo, či to operáciou, či či, Nemohol som spievať takoutou, nazvime to technikou, ako som spieval predtým. Uh -huh. Nešlo to, uh -huh. nespievalo to, uh -huh. nehralo to, ne ne nebol nebolo to tam. Uh -huh. Tak ja som našťastie, som hral už v muzikáli, v, v Troch mušketieroch, a uh -huh. tam hlasové pedagoga robil Edo Klezla, uh -huh. ktorý je teda zjaditeľ Ježkové konzervatóře uh -huh. v Prahe, a je asi najlepší hlasový pedagóg široko ďaleko. Jeho žiakom je Dan Barta, Kamil Strihavka a tak ďalej. Proste títo ľudia. Smolik, Dan Hulka chodí. No. Tak kvôli tejto trojici a... by som sa k nemu aj ja prihlásil kľudne. No. A keďže som už mal s ním uh, ten vzťah z tých mušketierov, tak som mu zavolal, že, že je problém. Mm -hmm. A tak som každý pondelok chodil na 45 minútovú hodinu do Prahy. Na na, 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 vlastne na hodinu. Wow. A dal ma dokopy, tak ma dal dokopy, že odvtedy som nemal žiadny problém. Mm -hmm. A to je už... Koľko? 2008? 2018? 15 rokov? Koľko? 16 takže, rokov. Takže toto bol ten zázrak, hej, zo zahraničia. E, na áno, to toto bol... Áno, takže... Uhum. Aby si sa pýtal na, na tie veci, tak som ti ich trošku usporiadal, hey, hey, hey. trošku dlho to trvalo, ale dospeli sme k Edovi Klezlovi, ktorý, ktorému vďačím za to, že, že spievam, aj uhum. ako spievam, aj to, že po koncerte uh, mám stále hlas a uhum. môžem spievať aj ďalší a na druhý deň môžem spievať ďalší. No tak ďakujeme Edo, že, ďakujeme, <laughs> že, si, Edo, že si nám ho postavil na nohy. Uh. Skladba Démon. Uh, to ťa baví, to ťa ba baví. To, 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 to je najprvšia skladba na albume a pýtaj sa. Hej, uh, vznikla pri tej jazde v tom tvojom formu Mustangu, ešte ho máš? Nemám ho už. Uh, Vzala ti ho pre... korona? Nie, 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 nie. Ešte predtým som, som sa ho vzdal, lebo 10 rokov som ho mal a nejak ma omrzel. Uh -huh. A ja, prišla tým, do toho asi aj rodina. S tým nie, a... autom sa nedá jazdiť v zime. Uh -huh. Je to také, má to svoje muchy, je to uh -huh. také vrtkavé, jak šťastie uh -huh. to auto a, a nikdy nevieš, čo... Uh -huh. Čo sa stane, či sa ti okno zatvorí, či ti prevodovka bude radiť, či Proste, Takže... Je, je, to také, že musíš sa o to naozaj starať, musíš to mať rád, musíš na to čas. No dobre, tak vozový park, za čo si to vymenil, že stále si to 200 okom môžeš páliť po Žeš čo, prá Práve, že ja už, ja už chodím jak, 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 jak dedek. Senior, ale, he? ale jazdím na motorke stále. Uh -huh. Takže to, je, to mi tak zostalo. Samozrejme, že keď sa narodili deti, nebol čas na nič vlastne. Uh -huh. aj, aj motorku som nemal, asi 3 roky som nemal. Uh -huh. Motorku, auta sme vymenili, dodávku som kúpil, lebo dvojčky sa mi narodili, uh -huh. vieš, takže dvojkočik bolo treba ah, dávať. Yes. A, a bolo s tým, bolo s tým roboty. Za chvíľu majú chlapci 5 rokov, uh -huh. takže už, už sú to... Už, už budú š... mať svoje už motorky. Sú to veľkí šráci, je, je, jasne. A, a vyrastajú v takom veľmi príjemnom prostredí. Teraz, teraz máme normálne autá, máme okay. jeden kabriolec do mesta, aby, yeah. aby, aby to... Aby sme mali pocit dobrý, lebo vieš, proste v živote ide o to, aby si mal dobrý pocit zo všetkého. Mm -hmm. A tak si, tak si to treba nastavovať a tak, s takými ľuďmi sa treba stretávať, také veci treba robiť a... A, a také auta treba jazdiť a za to aj, treba mať aj tú motorku, keď ťa to baví a keď máš z toho radosť, tak to proste si, keď aj vyjdeš, vieš, nejazdím veľa, vieš. Mm. Ale keď idem do, do obchodu pre kapustu a tak mám dvestla. kúpiť iba kapustu, tak si sadnem na motorku a idem na motorku pre uh -huh. Na motorke pre kapustu, vieš. Takže Než. to sú také tie drobné radosti, ktoré keď môžeš, tak to treba robiť. Hej. Takže skladbu Demon si, si skôr predstával tú jazdu 200 a alebo kde prišla inšpirácia, respektíve ako ti napadlo, potom tam zavolal toho Myself a kto nahrával gitarové solo, sa ešte musím spýtať. Jimmy Cimbala. Jimmy Cimbala. No to ma vôbec neprekvapuje. to je všetko taká, všetko sa to tak skladalo samé, lebo, lebo prišiel mi riff. uh a tak som si to skladal, že sa to z toho vytešoval. A uh -huh. ja keďže e, ja som za tých mojich mladých čias, ja som mal, napríklad najväčší fanúšik krínu, ale nikdy som ani slovo nerozumel z toho, čo spieva ten fake. Uh -huh. Ani ma to nezaujímalo vôbec. Taký som bol nadšený tou hudbou a tou energiou a tým, že sa mi to páčilo, že som nepotreboval vôbec text. Uh -huh. A to som mal ale dlho takto. Uh -huh. Že ja, ja tie texty, jak v opere, vieš. Niečo tam je, nejaké slova tam sú, ale ide o to, že tam ten tenor dá to C3 a si spokojný, ideš do. Ale, e, takže som taký bol z toho rifu, že mne sa tam už nič akože nemestilo. Ja som myslel, že to bude instrumentálka. Uh -huh. To bolo prvé. Potom, e, keďže môj sparring partner v tom skladaní je, je aj, aj môj manažér Krištof, ktorý hraje kla, klavír, uh -huh. A mali sme každý týždeň takú session, kde prišiel ku mne do štúdia a sme to tak rozoberali a vymýšľali a hľadali a, a, a mazali uh -huh. a nahrávali, uh -huh. že, že nie, nie, že to mu, tam musí byť niečo, že to je super vec, že to má energiu, všetko. Veľmi ťažko sa, sa tam dávala melódia nejaká. Uh -huh. A keď už prišla melódia, tak hovorím, že to musí byť ústrelené, že to musí byť, to musí byť niečo, čo ťa rozbije proste, čo, uh -huh. čo musí byť niečo šialené. A, a z toho vlastne to prišlo. Uh -huh. A ešte to prišlo aj v taký najnešťastnejší čas, lebo vlastne v tom texte ideš 200 po meste, hej. Uh -huh. A keď... Čo samozrejme nikomu ne Čo samozrejme je, je Somarina, hej, ale v podstate tam ide o to, že každý má toho svojho démona a, uh -huh. a on vraví tej čajke, že, že dáme na mňa pozor, prosím, ťa strážma, lebo som... Dilino. Uh -huh. Hej. A ty ma môžeš zachrániť a si mi to sľúbila, že budeš na, da, na mňa dávať pozor, lebo zapadne slnko a ja sa nedržím, ne, ne, ne robím somariny. Hej? Uh -huh. okay. A o toto ide vlastne v celej, v celej pesničke. Uh -huh. No a stále, stále sme mali pocit, že, že, že tá energia musí ešte niekde vybuchnúť. Uh -huh. že Ešte to niekde musí byť a potom sme prišli na to, že, že keby tam prišiel niekto a uh -huh. zadelil by dobrý rep, uh -huh. takže by to asi bolo aj iné, aj zaujímavé a nikdy si, sme si to nevedeli úplne predstaviť, že čo to bude. Uh -huh. A oslovili sme MySelfa, lebo s, mám pocit, že, že jednak ten človek má rád hudbu, uh -huh. že by to mohol nejak... Však robil, robil pesničku s desmoďákmi, kde... Bola aj tu, rozprával Prepač Kuli, ale jeho parca viacej páči ako Kuliho. Mm -hmm. <laughs> že, že, že keď, keď to on, on tomu dal úplne nejaký iný, iný rozmer. On má hlasový fond, že už pesničku, rozpráva, ho. tak... Je, tak... To, je to zaujímavý týpek a, a, a sa mm -hmm. mi to veľmi páčilo. Mm -hmm. Môžem, čak, poďme do toho, ja som nikdy nechcel, aby tá pesnička bola single. To, bola, to, to je mm -hmm. albumovka, pesnička proste. Mm -hmm. Ale nech je, to, nech je to iné. A... Veľmi bol, musím povedať, že, že... tak ma prekvapil. Hrával u teba alebo si to spravil on sám vo svojom štúdiu? Čiže to prebehlo tak, že ja som mu to, ja som mu zavolal a on povedal, že dobre, večer pošli mi to uh -huh. a že keď ma to hitne, že tak, tak ide ma že ja, ja to akože hneď spravím. Uh -huh. Tak som mu to poslal, a on mi asi za, ja neviem, za, za 10 minút volal a už mi išiel do telefónu text už, mm -hmm. už repoval text. Mm -hmm. A hovorím, že... Čo? čo? Mám nahrávať. A tak sme ešte to, to nejak korigovali, som mu vysvetľoval, že, že, že vlastne... Čo by som tam chcel, aby... aký spôsobom by to tam znelo, Toto, čo mm -hmm. som vravila pred chvíľou, že vlastne mm -hmm. o čom o čo je ten song. Mm -hmm. A už že jasne, asi, že súba, že si mi to povedal. A potom to zrazu len poslal. A, a som odpadol, lebo uh -huh. bo zrazu iná melódia, iné zadelenie, iný... Uh -huh. Inú pesničku z toho spravil, alebo tú uh -huh. časť pesničky, to uh -huh. je normálne ako keby iný song, melódia taká. Keď, uh -huh. keď som si ja predstavil, koľko som ja robil na tom, aby som tam vsunul nejakú melódiu do uh -huh. toho, do toho rífu, čo mi v hlave išiel od rána do večera furt. Uh -huh. A jak to on posunul niekde inde a hovorím si, že dobre, Klobuk dole. Uh -huh. Že intuitívne za ešte, 10 minút vybavená vec, aj? Ešte aj takú energiu do toho dal dobrú, vieš, že uh -huh. naozaj som to zožral na prvú uh -huh. a, a bol som veľmi spokojný. Keď uh -huh. sme to potom miešali v štúdiu, lebo však poslal treky, on nahráva uh -huh. si niekde so svojimi ľuďmi uh -huh. uh, sám, takže on už poslal vyrovnané, naefektované, naozaj vybavené veci, uh -huh. veľmi kvalitne. To tak nasadili uh, a hovorili, že a čo teraz? A my točíme v Randali u Zoliho uh -huh. A že by tam malo ísť potom nejaké... V Randali, stôl... pre čo v Randali v štúdiu, nie v Randali áno, v áno, Bratislavskom áno. podniku. Teda. <laughs> tak. V sredi. Uh -huh. A že čo tam, a že solo gitarové. A náš gitarista je skôr blúzového charakteru, uh -huh. ktorý poslal solo, ale také... Nebolo to, to ten eruption proste, hej. No to, čo že, tam je, je, tak to je zverina, no však to je vami pedál, nie tam používal a... a vieš, čo, že... to ja neviem, čo tam používal, poviem Aha. ti len, ako to bolo celé. Aha. Že sme tam zasadili to solo a tak, myslím že chce to niečo ešte ústrelenejšie, že mm -hmm. po tomto. A Jimmy býva o poschodie nad štúdiom vlastne, hej, mm -hmm. je taký dom a on hore má byt. A dole je štúdia. Čekaj ďalšiu 10 minútovku. Tak sme mu zavolali, že či, uh -huh. je, či je doma, tak v Papučkách prišiel dole, čo šráci, uh -huh. tu je pestička, tu je, tuto by bolo treba sú... No toto je, toto je moja šalka kávy, že toto by som mohol. Uh -huh. Pošlite mi e, fajly, zajtra vám to nagram. Ja mu hovorím, že... Ja by som to potreboval dnes, Jimmy. A on... Jaj? Dobre, tak mi to pošli sem do štúdia, do druhého vedľa. Uh -huh. a Za 10 minút zavolal a bolo náhrať solo, veľmi podobné tomuto, mm -hmm. kde ešte som ešte som mu povedal, že ešte ústrelenejšie niekde je to, že nech výjde e, preč zo svojich stupníc, ktoré, mm -hmm. akože, fantastické solo nahrála. Ja som mm -hmm. chcel, aby to tam bol taký ten Steve Way, proste. Mm -hmm. Ja ju to tam čo robil, vlastne. A, a vlastne potom to zrovna, potom to hneď nahralo už to bolo. Takže takto Jimmy v papučkách zišiel dole, nahral nám solo a išiel sa venovať rodine zase. Znie to ako keď ten album sa dal nahrať aj za dve hodiny celý. No, <laughs> ale teda určite ste na tom robili asi aj koľko to trvalo. Tak celkom, rok, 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 sme okay. to robili. Aj to, aj to, je krátky čas vlastne. Lebo medzi, medzi albumami máš väčšinu také, že trojštvoročné rozdiely, rozostupy teda, ale reálne sa to nenahráva ani ne, nevymyšľa proste 3-4 roky, potrebuješ si iba oddychnúť a potom, keď zase načerpáš nejaký nový, uh, novú inšpiráciu, tak to väčšinou... Ono potom... sa to aj dá, ale, ale podľa toho, že aký štýl robíš. Lebo uh -huh. keď robíš toto napríklad, som, som naozaj robil tak, že, že každý break, každú notu, každý stop time, som to tak fakt, že vymýšľal a skladal, uh -huh. aby, to, aby to celé sedelo dokopy a instrumentuál. Inštrúme, inš, uh -huh. uh, tak to trvalo. Lebo uh -huh. napísať to, poskladať to, uh -huh. ide, úvod, sloha. Mm -hmm. medzihra, sloha, referent, to, mm -hmm. to poskladáš. Ale, mm -hmm. ale aby to celé nejak naozaj hralo, aby to bolo aj zaujímavé, tak to je asi najviac. Takže skladanie je v podstate možno 20% času a zvyšok je taká, že postprodukcia a tieto producentské veci. Hej? Asi áno. A teraz, ja, ja síce som gitarista, ale ale ja, aby som to zahral dobre, tak mne, akože tak, aby to, sa to dalo použiť na album, tak mne to aj trvá, lebo ten, akým nájdem ten feeling, ktorý tam počujem, uh -huh. a kým ho nájdem, ktorá nota má byť dlhšia, kračia, kde spravíš bending, kde... A ako to vykrútiť a, a všetko to je... Mne to trvá, mne to naozaj trvá. A je to kvôli tomu, že si taký perfekcionista? Mal som teraz... E alebo sa už, vieš, na to aj tak nejak vykašľa, že nechá tam špinu, že proste však niekto hrá ako hrá. Ja mám rád špinu, ale mm. tá špina musí fungovať tam. Mm -hmm. A keď, keď to funguje, tak ja napríklad nechám aj nevyladený spev, akože, mm -hmm. nie, že nevyladený, ale, ale Surový, že, ne? že, že nie, je úplne, nie je úplne čistý, ale mm -hmm. keď mám pocit, že to tam sedí v, v tej atmosfére, tak, mm -hmm. tak mi to nevadí. Ináč, ináč nenávidím, keď je niečo, mm -hmm. keď je niekto podladený, nadladený. Máš setlivé Také Takéto to haluškové spievanie, že, že tam len tak, tak hádžeš ten spev, ja... To není to o, o, o citlivosti, to je o tom, ako vnímaš ten nástroj, ten hlas. Mm -hmm. ako, ako nástroj. Lebo niekto... Sú tí pesničkári, ktorí, ktorým je tá intonácia fakt jedno a možno ešte aj to mm -hmm. podporuje ten text a, a, je, a je to napríklad... Však... No Krill nebol napríklad asi úplne že instrumentalista spevák, tak, ale... Aj Rišo Miller uh, si, si ide, ide tu... Uh, Dan Bárta to nazval, že Ríšo Miller je intonačne veľkorysý. Aha, áno, áno, áno. A vidíš, a Barta napríklad, ten je intonačne úplne presný. A to, mm -hmm. toto pre mňa má, uh, má väčšiu muzikantskú hodnotu, mm -hmm. ale zároveň to má menšiu výpovednú hodnotu. Mm -hmm, okay. Lebo keď niečo rozprávaš, kohen, hey, keď, keď uh, si mrmle... Ten nemusel toho veľa zaspievať a malo to. A je to je to tam, mm -hmm. je to mm -hmm. klobuk dole, mm -hmm. môžeme sa kláňať, mm -hmm. ale ani intonácia, ani farba hlasu, ani. Mm, farba asi, hej, farbu by sa dal. Dobre, hlasal, okay. Hej. Okay, ale rozsah alebo niečo, no to... čo by si tieto disciplíny. No hej, ktoré... nie, no. Takže my sme vyrástli na tej, na tej hudbe mm -hmm. 80. rokov. Mm -hmm kde všetci spievali jak, jak blázen proste. Čo to bolo napríklad? Že ja neviem. z prvých... Tak... Z, z, zober, oni ma napadol Europe napríklad, vieš. Okay. Mm -hmm. Že tam, tam tí speváci Godhard, mm -hmm. také, neviem, určite, to, určite poznáš mm -hmm. tieto kapely. Aj starý Bon Jovi, vie, to jak hrali, jak, jak to spievali, mm -hmm. jak hrali tí muzikanti. Vie, to, bolo, to bolo niečo fantastické. Ja som počúval aj také že Halloween a, a, uh -huh. a, a, a takéto veci. Freddy Mercury z tých nahrávky to je na to, aká bola vtedy technika, tak to je niečo neuveriteľné. No, je slasť. Napríklad však Show Must Go, on spieval keď mal teda pokročilo štádium HIV ano. a mm, že už mal jazvy, proste dopálený bol na tele a Počuš to na tej nahrávke. To on bol to... veľký perfekcionista. To, no. to je veľa dokumentov je, uh -huh, je, uh -huh. je o tom a a tam to naozaj vidíš. Ja som akože keď Freddy zomrel, ja som plakal. Ja si pamätám normálne ten deň, ak som si to prečítal v novinách. Uh -huh. Sedel som za kuchynským stolom a tak, mi si tiekli. Ja som si čítal, ja už som toto teda som bol ešte malý, keď sa toto dialo, ale čítal som jeho biografiu a presne som poslednú kapitolu, lebo už som vedel, čo tam bude, tak som si to nechal, že to si dám na cestou autobusom z dovolenky domov. A som stratil tú knihu. Čo si? Takže som normálne, som priletel, vystúpil som, išiel som práve, že, jak som vystúpil z lietadla, utekal som e, do obchodného centra, do knihku našiel som tú knihu, dočítal som si to v knihku tam som si pekne poreval a potom som to zavrela. Cítlivý si ty chlapec ako ja. <sík> no jasné. Však ceckoš. Keď sme pri výpovednej hodnote, tak skladba 3 minúty. Tak je to taká nová hymna príliš nadšených mužov? Alebo o čom to teda má byť? Áno, áno, áno. Mi to tak prišlo. Ja to vidím v hlave ako, ako nejakú firemnú párty, kde uh -huh. zmiešané osadenstvo po pár drinkoch odhadzuje uh, zábrany uh -huh. a dejú sa veci, uh -huh. ktoré ale nemusia výsť, samozrejme a <laughs> ne všetko. nech sa, nech sa snažíš akokoľvek, hej. Uh -huh. A prišlo mi to strašne vtipné, tak to, je... to je ako mám, rád takúto, mám rád takúto nadsázku uh -huh. a, a je to také pre mňa aj, aj úsmevné, aj zábavné, aj také, mám rád aj tie také tie polosexistické veci. Hej, hej, hej. Uh, však v podstate je to, ak si spomínaš film Vlg z Wall Street, tak no. keď Jordan Belfort, keď sa tam vlastne objavila tá jeho Margot Robbie, uh. ahra, že vyšúkal som jej mozog z hlavy za 10 sekúnd. <laughs> tak. <laughs> Takže uh, netvári sa to, že to je o niečom inom, je to o tomto, hej? Je to o tomto, samozrejme. <laughs> okay. Sme dospeli ľudia, ale zase nie je to nič vulgárne. Hej, hej, hej. Ľudia sa na tom zabávajú. Svojho času si posielal nášmu spevákovi z kapely nejaké veci, čo by sme mohli my z kapelou hrať, dokonca si posielal ešte nejaké také šuflíkové veci, čo zneli, tam si znel ako Jared Leto z 30 Seconds to Mars a tieto veci som nikdy nepočul na albume. Uh, tak akým spôsobom triediš možno materiál, že koľko robíš do šuflíka a koľko reálne dáš potom na cd -čko? To nikto nevie, čo mm -hmm. <laughs> uh, Sú obdobia, ktoré, ktoré sú ovplyvnené niečím do takej miery, mm -hmm. že robíš vlastne to isté. Mm -hmm. A mám pocit, že slovenský poslucha, že trošku nechcem povedať, že... Nevnímavý. Hluchý, ale nevnímavý. Že keď to má slovenský text, tak už, už je to úplne niečo iné a, a mm -hmm. sa to nepodobá mm -hmm. na, na nič zahraničné. Ale ja to počujem veľmi. Mm -hmm. A vtedy je to možno taká tá dobrá rozcvička, alebo taká tá... že píšeš tie pesničky, podobajú sa to na niečo, zistíš, ako... To robia oni, ako to funguje uh -huh. a potom keď ťa prejde to, to obdobie, tak si uh -huh. povie, že fú, ale toto, toto nie, toto nemôžeš dať von. Toto je príliš okátopodobné. Áno, aj áno, áno. keď dá sa to potom spraviť rôznymi spôsobmi, ale na to uh -huh. človek musí mať nadhľad a ten nadhľad, keď to tvoríš sám, tak e, sa ťažko naberá vlastne. Uh -huh. Lebo, lebo nerobíš neako... tandeme alebo, uh -huh. alebo, v, alebo v nejakej skupine tých ľudí, ktorí ti vedia rovno povedať, že neblázni toto, toto nemôžeš Asi na to sám, tak, tak od toho nevieš odstúpiť a povedať si, že uh, toto je falsa. Tvoja žena je muzikantka, dokonca ti nahrávala v skladbe Pripijam uh, husle, tak uh, je ona možno ten prvý poslúchač tých tvojich nápadov? Je, je, je jedna z prvých, uh -huh. niekedy je úplne prvá a niekedy je druhá. Uh -huh lebo prvý je potom Krištof. Mm. A... Takže ste také, že mm, kompozičné duo, alebo ako to nazvať? S Krištofom? No. Áno. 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 Mm. Tento album sme vlastne tak robili, že, že on chodil každý týždeň ku mne a čo sa mm. za ten týždeň nahralo, alebo o, ja aj spoluautor na, niek na niekoľkých veciach, mm. že sme to dávali dokopy a, mm. a riešili potom, posielali si tie demá a hovorili si, že čo by tam, kto tam čo počuje a, mm. a veľa dobrých nápadov mal a hlavne to, že, že som to mal s kým konzultovať vlastne. Mm -hmm. Že počúvať, toto mi napadlo, ale neviem a on, dobre je to, ale toto urob takto vyskúšali sme, máme zásadu, že kým to nezaznie, v tej to nezahadzujeme. Okay. Že, že... Že, že treba všetko vyskúšať treba a potom všetko, odnotiť. Presne tak, treba všetko mm -hmm. vyskúšať, popočúvaš to a povieš si. Mal si pravdu, je to blbosť. Alebo čo si to je? Zde vôbec zle. A, a ideš ďalej. Je tam také medzi vami to autorské trenie, alebo, alebo je tam práve že taká chémia, že úplne si nejak viete sadnúť na drvivú väčšinu vecí, že na prvú. ja som veľmi veľkorysý. Hej? Ale vieš čo, tuto, je, tuto to je také, že, že mám pocit, že ťaháme za jeden, uh -huh. za jeden povraz a, uh -huh. a jeden s druhým vieme, čo, čo, čo myslíme. Ja viem, čo, uh -huh. ako to uh -huh. myslí on, a on vie, ako to myslím ja. A vychádzame z toho pozitívneho vlastne. A nie je takéto priečenie, že toto v žiadnom prípade, toto ja nebudem robiť. Lebo však Mercury, keď sa tak nejak rozpadal Queen a začali si riešiť tie solové projekty, tak presne sa z toho solového projektu vrátil ku Queenu s tým, že... No lebo to boli somariny, čo napísal vtedy. No, že vravo, že preto boli zle, lebo všetci tí muzikanti robili presne to, čo od nich chcel a on práve potreboval tých svojich Te rukopesti brasti potrebuje, že? No, Častokrát. No, takže... ale, ale aj ten vlastne ten, ten, ten autorský áno, aj tlak, áno, že aj. že toto ti neprejde, lebo proste niekto ti povie, že to je hovadina, aj to keď je kapela, si vieš, to je kapela. My, je, my ste teda dvaja, je hlavne. My sme, my sme teraz takto takto dvaja a samozrejme že nechávam potom voľnú ruku, keď sa nahrávajú bubny a uh -huh. ja akože ja programujem bubny do detailu. Uh -huh. So všetkým. Goznotý, všetko, hej, tam obruž, tam trošku pozostaviš. Presne tak, všetko, mm. všetko pripravím, ale samozrejme, že v reáli, keď ponúkne Maťko niečo iné, viacej, menej, mm -hmm. že to tak nastavuje, predsa len tie živé bubny majú svoj ten charakter a, a svoj ten flow, on má svoj nejaký rukopis, čo má rád a takže beriem tie veci, ktoré sú akože Tie, to muzikantstvo, ktoré tam je, okay. je, je naozaj plus. Gitarista všetky sóla vymýšľal on. Mm. Vieš, to, to, to zase mu nebudeš. Keď, tiež to konzultujem, lebo... Dobre, ale... Ja tak... hrám na, na všeličom, mm -hmm. ale na ničom nehrám tak, ako by mal ako by hrať naozaj z tých instrumentalista. Mm. Podľa mňa tak spievaš. No, veď, ale... <laughs> tak, dobre, ďakujem. Ti. Ďakujem za uznanie. Ale... ale keď mám s niečím problém, že potom počujem a neviem, ako by som to mal, tak to konzultujem, ale mu poviem, prosím ťa, toto potrebujem, ako to mám spraviť. Takže tieto veci takto fungujú. Takže ego sa odsúva preč. Napriek tomu, ja si pamätám, že, ja neviem, či mi to niekto povedal, som niekde čítal, ale že v minulosti, že si že si mal s týmto nejaký problém, že si, že si až príliš, ako že si nejak veril. Ale to bolo pra, paradoxne vraj ešte pred Superstar. Asi keď si spieval po kršmách ACDC a tieto veci, ale ľudia ja odpadávali. Človek, to sú strašné človeče, pozri sa. Keď... A zosekala ťa te teda tie úzliky, alebo kedy si tak došiel k tomu, že mm, toto už nie, toto nechcem takýto byť. Ešte ja, to... To sú obdobia. Každý si musí prejsť takým uh -huh. obdobím, podľa mňa, že uveríš v sám seba, uh -huh. že, že uveríš, že patrí, patríš medzi vyvolených uh -huh. a potom, potom... Ja neviem, či, čím to je, či je to... Možno je to aj... Možno je to aj tú slávu, alebo... Vieš, keď všetci naokolo teba hovoria, že si, že si najlepší, hm. tak po určitom čase nech, nech akokoľvek si rezistentný a, a, a triezvo uvažujúci hm. človek, tak keď sa všetci tak správajú, tak pomaličky sa ti to tak otáča, tý, otáča hm. tým smerom. Hm. Možno, určite, že mal som obdobie, keď som bol v disco, proste, a a, a To čo s tým? Kedy si sa z toho zabudil? Alebo... Ja, to nevieš, to, to, ti tak, to ti tak prejde asi, mm. asi nejaké, nejak aj samo, alebo začneš ináč uvažovať. Nevie, nebol, nebol nejaký, nepa, nepamätám sa, že bol nejaký taký že zlom, že, mm. že by sa mi niečo stalo, a akože mm. dostal by som kopačku ľavou nohou od života, mm. ktorý mm. by mi povedal, že čo si sa zbláznil, tu si sadni a buď normálny. Komplikovalo ti to možno ó, celé to kapelovanie, že či už skladanie veci alebo možno vystupovanie alebo čo, že by si sa nejak, že by povedzme ten proces sa práve, že spomaloval tým, že si sa príliš hádal s tými remeselníkmi, čo ti tam proste chceli dať ten svoj feel a ty si mal tom inú predstavu a musí byť podľa mňa, ja, ja som, som, som nikdy nemal také. slovo v, ka- v, v kapele, lebo ja som bol vždy ten najslabší muzikant. Však keď som... Aj najmladší, keď sme sa, hej, keď sme sa keď som sa dostal vlastne do, do, to, do tej profiligy, tak, tak tam hral Marcel Buntaj na bubny, uh -huh. Maťko Gašpar na basu, Juro uh -huh. Kupec, producent roka, ktorý mal najslávnejšie pesničky proste, uh -huh. gitarista, fantastický, Duro Tatár, ktorý v týme hrá, hral za za takto, neviem, 7 rokov, alebo koľko sme hrali, takto, čo mm. som ja tam mohol? Jožko mm. to manažoval, to bolo, to je, keď si sadneš do, ne, do formule a ty nemáš vodičák sám, vieš, tak to je, mm. e, bolo, to, bolo to, bolo to také, že keď som párkrát aj chcel povedať niečo, nejaký nápad, tak mi to hneď vysvetlili, že, že nie, nie, to nie je takto, to nie je takto, to, to ináč. Napriek tomu z, z týchto uh, spomenutých oni majú skôr ako keby to také tradičné, klasické vzdelanie, a však ty si tam bol ten rebel, ten rocker, nie? Čo tam práve do toho mal, že nie, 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 toto musí viac smrdiť, chalani, že toto mi teraz trošku Takže ja, ja, ja som veľmi disciplinovaný chlapec, vieš? Ja, ja som nikdy nebol ten ten, ten rebel. Mhm. Ja som bol som bol dobrý chlapec stále, celý život proste som bol jednotkár uh -huh. a takto nejak dokonca mama, učiteľka, vieš, tam keď si neposlúchal, dostal si po hlave proste, vieš, takže, takže ja som bol naozaj akože disciplínovaný človek a potom keď som prišiel a ešte mám taký prirodzený rešpekt autoritám. Uh -huh. A pre mňa tí ľudia sú autority doteraz, uh -huh. veľké autority uh -huh. a veľmi si ich vážim. S Maťom Gašparom napríklad doteraz Hráva, máme blúzovú kapelu, v uh -huh. voľnom čase hrávame, hrávame blúz. A, a... Koľko koncertov ste dohrali za ten voľný čas, ktorého predpokladám nemáš až tak veľa? Blúzových? Že za minulý Dva. Rok. Dva, Aj, <laughs> takže to je taká že vianočná <laughs> tak kapela. Vieš, oni hrajú s Rišom Millerom <laughs> uh, veľa, uh -huh. tam hrá vlastne Pišta Lendiel uh -huh. gitaru, Maťo Zajko ten hrá so Simou Magušinovou, ajži uh -huh. uh -huh. Sabo ten hrá... S, s, s veľa ľuďmi. Uh -huh. Bubny, Maťo ten hrá tiež s, s, s veľa ľuďmi. Samozrejme, Takže... že na Slovensku má 20 muzikantov 200 kapiel. <laughs> ale to je, vieš čo, to je naša taká láska, lebo však ten blues, mm. uh, ty ako muzikant vieš, to je... To je pračlovek hudby uh -huh. a z toho vychádza všetko a, ke a proste blues musíš mať rád. A my aj. sme sa jedného dňa tak nejak dali, dali dokopy a začali sme ten blues hrať. Uh -huh. V Randali ste hrali však? Hej, hej, pred Vianocami sme hrali v Randali. Uh -huh. a, a to máme také, že aj dve generácie bluesu a tam je aj Peťolípa uh -huh. a v podstate to je rozdelené na tri časti, ten koncert, kde ja hravám takú svoju časť, uh -huh. kde spievam tie staré americké blúzovky od Erika uh -huh. Johnsona a, a, a také. Uh -huh. A potom je Peťo Lipa a on uh -huh. spieva tiež všelijak aj staré, ale niečo aj, niečo aj svoje. A potom na uh -huh. tretia časť spievame spolu tie blúzovky. Uh -huh. Tá istá kapela je veľmi, veľmi pekný muzikantský projekt. Uh, keď si vral, že si nebol nikdy žiadny rebel alebo čo, tak uh, ja som to čítal, že ty si chcel byť dokonca lesník? Tak uh, Okrem smetiara, pilota. Uh -huh. a... Toto bolo obdobie čo, že 10-12 rokov? E, asi alebo... tak, ešte môj, môj starý otec, ja pochádzam z Rožňavy, uh -huh. tam som sa narodil a na krásnej horke, Krasovské krásne pozradie. tam žili aj z otcovej a z maminej strany, o tri domy ďalej, uh -huh. celá rodina tam žila. Uh -huh. A tam sú krásne lesy, borovicové, my sme sa potom, keď som mal dva roky, tak sme sa presťahovali do veľkého Krtiša. A na tú krásnu horku sme chodili naozaj radi a ja som bol potom panelákové dieťa v tom krtiši, tam na krásnej horke bol dom a príroda, chodil uh -huh. som so Starkým po lese, ukazoval mi srnky, proste, vieš, uh -huh. tie dlhé prechádzky a keďže uh -huh. som romantická duša, ako každý muzikant, tak uh -huh. mne v tej prírode dobre. Uh -huh. Cítim sa tam fajn a slobodný a, a, a milujem tie výhľady a, a tie prechádzky a vzduch a všetko, takže áno. Ma... Mal som aj také obdobie, že, že, sa, že budem chodiť po lese. <laughs> Máš aj teraz dostatok? Kde vlastne? Akože žiješ, Nevravím, že adresu, aby ťa tam náhodou neprišli. Žijem, žijem medzi Bratislava a Sencom, žijem uh -huh. v dome dedinke, nie je to tajomstvo. Uh -huh. A napríklad aj dneska sme s mojimi deťmi krmili konika, kozy, uh -huh. srnky sme videli na poli a, uh -huh. a, a tak. Takže žijeme v prírode, ako sa dá, no, tak uh -huh. v tejto podunajskej nížine, tých kopcov nie, nie, nie je veľmi... Nie je to úplne hrebenovka? Áno, nie je to hrebeňovka, ale o to viacej sa tešíme. Potom moja žena pochádza z Rúžomberka. Uh -huh. No, a tak to A keď s k, k dedovcom, k starke a k dedovi, tak, tak tam, tam je to fajn. Pocituj, že takéto volanie prírody, že, že, že ako sa prejavuje, keď už vieš, že hm, už potrebujem vypadnúť z mesta, už potrebujem sa tam poprechádzať niekde po poli a... Mne motorka takto uh -huh. od, od, odpúšťa tento len to ventil. Uh -huh. a, a ja som taký krajinkár, by som, by som uh -huh. povedal, že... Skôr sa kocháš skôr ako sa kochám, hej, i keď teraz... Ja som bol vždy čo pristáv, vieš, na tom to uh -huh. ani nezatáča, ani nebrzdí, ani to nejde. Uh -huh. Takže štúrez by si púfka, na tom asi... Ja ani naozaj nechodím rýchlo najčastej. Ne? Teraz, teraz práve že mám takého naháča, uh -huh. nie som s tým úplne stotožnený, uh -huh. Ale kúpil som si to ako... Uvedná, to na čo, terminológia uvedna. že to je motorka, kde sa najlepšie padá? Alebo? Ktorá nie je kapotovaná vlastne, uh -huh. hey, je to taký, taký holý bike, uh -huh. ktorý ťa ani nechráni, nie je uh -huh. to ani čoper, sedíš na tom tak športovejšie vlastne a, uh -huh. a má to výkon jak prasa. Uh -huh. A nie je to úplne moja šalka kávy, ale nejak bola, za málo peňazí a, a sa mi páčila, tak som si ju zobral, ale ono to prejde zase na toho čopra. Ne. No a ja som taký, že, že vlastne chodím s kamarátmi každý rok na taký výlet uh -huh. trojdňový, to sa povozíme, hotel. Kam beháte, po Slovensku? A, alebo... Vieš čo, buď po Slovensku, z partiou som chodil, že úplne na východ uh -huh. a, a z toto... Ale z mi zl... dúfam. Prosím? z dúfam. Nie, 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 nie. Tak nie tak ďaleko. Ani z inej strany. A teraz každoročne chcem naštíviť vždy Gross Glockner uh -huh. v rakúskych Alpách. Ten Hoch, uh -huh. Tá Hochalpenstrasse je vlastne najvyššie položená cesta, uh -huh. alpská cesta, uh -huh. kde sa dá ísť. Nie Rum... v Rumunsku. Nie, nie, nie. v Rumúnsku. V Rumúnsku je, je, tra, Transfagáraš. je Transfagáraš, No. Uh -huh. Tam som tiež bol. Uh -huh. Tam som tiež bol veľmi, veľmi pekné a poučné musíš mať veľmi hlučný výfuk, lebo mm -hmm. ťa zožerú psi. Aha. U, ulovia ťa túľa psi. <sík> si e, dosi pocestoval tak nejak, e, ešte stále si toto vieš dopriať a ako dlho dokážeš zmiznúť? Že už teda, asi skôr s rodinou, ale že keď no, aj bez, tak podarí sa ti vypadnúť ešte v priebehu roka? Nie, nemizneme my nikde. Mm -hmm. Snažíme sa, my žijeme veľmi, veľmi rodinným životom mm -hmm rodinným spôsobom a sme za to veľmi vďační a, a, a naozaj sa z toho tak, tak tešíme. Takže máme klasické rodinné dovolenky a deti ešte neliet, neleteli lietadlom. Uh -huh. a, tak Z dôvodu, čakám, čakám... že si ekoterorista? Ale... Nie, proste... z dôvodu, že nemali sme pocit, že... Treba že treba, aj sme sa možno nejaký taký prirodzený rešpekt, čo, čo, budú robiť v lietadle tie detská, predsa uh -huh. sú to dvaja chalaní živí. No otravovať zväčšia, keď sú malé. No, mali. takže sme, ešte sme si to nejak, ešte sme si povedali, že ešte nie, ale už, mm. už asi budúci rok pôjdeme niekam, mm -hmm. takže autom Chorvátsko, Taliansko, Rakúsko, Uh -huh. Polsko, tak neviem, kto okolo. Ty pochádzaš z veľmi muzikánskej rodiny, kde ste sa teda všetci sa chytali nástrojov, spovali a uh, ja neviem, uh, vy ste si na svadby alebo tak volali nejaké živé kapely alebo vôbec DJ, alebo si to celé proste odohrali sami ako rodina. No teraz mal svadbu hm. môj bratranec hm. a dopadlo to naozaj tak, že sme si len, že tam kapela nebola, bol DJ hm. a... Podával sa mikrofón jeden druhému, proste každý vyspevoval niečo mm. do rána bieleho. takže mm. je to taký dobrý dobrý Ale dobrá karaoke, okay, hej? Ja si myslím, že veľmi kvalitná, keďže mm -hmm. môj e, strýko, mám im brat, e, dlhé roky pôsobil v košickej opere, mm. ale popri tom má rokovú kapelu. Wow. Sexit z, z, z Rožňavy, oni taká až heavy metalová. No, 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 no. A trolka. on je operný spevák. Hej, hej, wow. Handia, on, on, on je aj operný spevák. On má takú... To veľa takých kombinácií asi... Ja ja veľmi málo, veľmi málo. A je, je to taký prírodný úkaz ten človek, by uh -huh. som povedal. A jeho syn sa ženil, ktorý je učiteľ na tej ješkovej konzervatoři a, a učí spev. Uh -huh. tiež. Takže jeho brat je tiež výborný spevák. My to proste uh -huh. nejak ako keby máme. Uh -huh. U nás všetci spievajú. A Rozvie... všetci spievajú veľmi dobre. Rozvíjali to v tebe nejak cieľene, už keď si bol malé dieťa, že ti dávali aj sluchovú analýzu alebo niečo také, alebo proste, že ako si sa k tomu nejak pričuchol? Tak vieš, keď sedíš pod klavírom, keď mama učí uh -huh. deti hrať, tak, tak ti to príde také prirodzené. A, uh -huh. a keď máš nejakú tú danosť, tak, tak ti to ide samé. Takže uh -huh. mne, mne, to, mne to naozaj išlo aj. Myslím, že Jedného času, keď som chodil na vysokú školu, tak som mal aj absolútny sluch. Mhm. Tak mi to tak... Takže na živý orchester máš trošku problém ísť, nie? nie. ľudia s absolútnym sluchom teda, že majú problém počuť. Počkaj, orchester, počkaj, lebo... počkaj, je, je rozdiel, či máš naučený ten absolútny sluch, mhm. či ho máš vypracovaný, alebo sa s tým narodíš. Keď sa s tým narodíš, tak, tak je to možno... Mhm tak, ako, ako ty hovoríš, ale keď, keď si ho ako keby vypracuješ, ale už, uh -huh. už to nemám napríklad, lebo to musíš cvičiť, lebo to sa potom... To, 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 to sa potom stratí, ale uh -huh. ale bolo obdobie, keď som naozaj to, to tak všetko uh -huh. exaktne, exaktne počul. Tiež normálne, že zahrali uh, nejaký akord na klavír a ty si vedel vymenovať všetky tóny. No jasne. Úper, a to sa ne? aj učí na škole. To, to sú uh -huh. veci, ktoré by mal vlastne každý vedieť. Uh -huh. Ty si so študoval, kde si to študoval? V Lanskej Bystrici som študoval. V Lanskej Bystrici na Akadémii mm. umení? Nie, nie, ja som študoval na, na Univerzite Mateja Bela. Uh -huh. To bola, že fakulta humanitných vied a som učiteľ hudobnej a estetickej výchovy. Prosím. Jej, tak to je náš producent presne toto vyštudoval. Pozdravujem Reného Bošelu teda. No, tak a som... ja. Pozdáš ho? Hej. Dokonca. Ale nenahrávali ste spolu niečo? Myslím, či? že nie. Neviem. Že, či ste sa teda nejaký podiak videli, alebo kde? Uh, v obývačke máš reprodukciu Monalízy. Uh, prečo tento kúsok a nie nejaký originál? Že už nemám. Aký máš. Už nemáš. Ukradli ti ho. Nie, čo si... Uh, vieš čo? Ono to je tak, že, že každý by chcel mať doma, aspoň teda, my, my milujeme to výtvarné umenie, uh -huh. i keď ja neviem nakresliť ani pomaranč. Uh -huh. Možno práve preto si to tak vieš a, viac doceniť. Nie? A mám, mám kamarátov, ktorí, ktorí sú výtvarníci a, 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 akože, a mám rád tie, tie diela. Hovoria, mm -hmm. hovoria ku mne. Mm -hmm. Mám rád dokonca aj to abstraktné umenie, aj, aj tú modernú, aj, aj, aj tie klasické staré diela, samozrejme. Mm -hmm. a na tie nemáš, hej? Mm -hmm. To si povedzme, že, že to sa ne... Tiež ale mám sú, reprodukciu ale sú Klinta repro doma. Sú že... reprodukcie, ktoré, ktoré sú fajn a sú aj mm -hmm. drahé reprodukcie, môžu byť, hej? Mm -hmm. To nehovorím, že tá Monaliza je, tá nie je. Mm -hmm. ale, ale ideálne by bolo, keby ten dom bol obvešaný nejakými originálnymi obrazmi. Aj? Lebo to je asi to, to, to najlepšie. Takže keď sa bude dariť a keď bude dobre, tak, tak budú pribúdať tie diela. Uh -huh. teraz, teraz, teraz najnovší mám krásny obraz od Stana Trepača, uh -huh. úžasného maliara a mojho kamaráta, ktorý mi venoval, venoval obraz. Takže namiesto Monalízy je teraz Stanov Trepačov obraz a je to úplne niečo iné. Keď máš originál dielo, ako keď máš nejakú takú tú. Máš to na miesto televízora, alebo máte domnové do normálne Mám na najväčšiu telku a... na svete. My sme, my sme <laughs> telkáči. My, my, my a My beží vôbec stále? S, tým, s tým trendom. E, beží stále, hej. Tiež máš do pozadia a... Áno, no, áno. niečo pre. Samozrejme, keď sú detská, vieš, tak to fúr rozprávka pustená nejaké, mm, mm, nejaká tam ťuky TV ide a Miro mm, Jaroš a, a všetky tieto hej, hej. <laughs> tieto veci. Takže to ide. Dokonca detská sú tie, ktoré vypnú telku. Normálne takto. Hej, hej, A vtedy sú... ty pláčeš naopak. Nie, nie, nie. My <laughs> to máme nej, ako, nej, ako nejaký nej. rúch alebo, alebo niečo, aby nebolo, aby nebolo ticho. Mm -hmm nejakým spôsobom ty e, odovzdávaš, že zlo teda tým svojim deťkám, že ako ich zapáš možno, že ako si vral, že teba mama brala do práce, kde si sedel pod klavírom, kým ho naučila, tak berieš ty detská, že no, tak v štúdiu asi, hej, keď to máš doma. Na srdce neboli nikdy ešte. To, uh, boli na, na, jednej zvukovej skúške uh -huh. a páčilo sa im to veľmi. Uh -huh. A boli, boli, sme pozrieť maminku, lebo maminka, uh, moja žena, ona hostiuje, Mira Jaroša, uh -huh. keď má vianočné turné, Týk tak... Som tam, vlastne tam videl sú, teraz, tam to som vlastne nevidel teraz na Áno, takže... sme boli pozrieť uh -huh. maminku na koncerte, uh -huh. tak to, to, boli, to boli z toho hotoví, sa im to, sa im to páčilo. A to, to sa. ti to nejak nevyšlo za tých 5 rokov, alebo si proste nechcela byť... Že tak my hráme večer a, a furt niekde proste, v, uh -huh. kde sa cestuje a tak, a uh -huh. je to náročné s dvojičkami, uh -huh. Ešte keď sú to chlapci dvaja, no. už sa asi aj tlčú, nie? Peťročný. No, aj, aj, jasne. Takže, je, je to také, že, že potom to je všetko na žene, lebo ja sa nemám čas im venovať, keď, mm, keď, mm. keď, je, keď je koncert, ona sama ich bude obháňať, mm. aby videli tatinka chvíľu hrať mm. a keď hráme neskoro, naše deti chodia o 8. spať. Mm. Oni sú, ale tak, že oni už sami. Oni mm. o 8, no ja už sem ísť do postielky mm. a oni už idú spať. Takže, takže mm. uh, je to zatiaľ to nevyšlo nikdy tak, že by sme hrali niekde, že, že na blízku a v nejakej takej dobe, uh -huh. kde oni by ešte akože boli ochotní vnímať. Uh -huh. Uh -huh. A, ale teším sa na to, lebo už by aj chceli, už, už som dostal také, no prečo nás nikdy nezoberie na koncert? Uh -huh. Takže, dobre, veď. Je to tu, je to tu. <laughs> Nezávisí odo mňa. Hej. Uh... Keď ste stavali dom, tak ako keby jedna z prvých tvojich podmienok bolo, že aby si tam mohol mať nahrávací štúdio. Teraz, že mm, veľa chlapov má tu takú svoju garáž alebo dielňu, kde sa chodí, tak, taká tá mužská jaskňa, kde sa chodí zašívať. Ty si ale vreval, že keď nahrávate niečo v štúdiu, tak práve, že ti nedá, chodí vás často, akože vybieháš pomáhať žene a tak. Takže, uh, kde máš ty tú svoju mužskú jaskyňu? No, že... to bolo. To, to bolo. Kedysi, keď boli detská malé a naozaj, že mm. jeden človek ich nevedel ob obhospodáriť. Keď máš dve deti mm. na rukách mm. a jednému spadne cumel, tak ti chýba tretia ruka proste. Mm. A, a to nevieš oklamať. Ni nič s tým nespravíš. Jednoducho tam musia byť tí dvaja ľudia, aby to fungovalo. Teraz už je to úplne iné. Mm. Je to tam. Hej Viem teraz zísť, poviem, idem dole, idem pracovať, mm. zídem dole a je, a je kľud. ale ale zase, ako som hovoril, že chcem aby aj tie decka chodili dole, lebo lebo chcem, aby to bolo prirodzené prostredie. a často sa stane také, že, že niečo nahrávam, mám ty sluchátka a neviem, že tam je a počujem, a men, sa mi mení zvuk na gitare. Otočím sa a tam už krúti gombíkom. Že, je, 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 že tatínko, som ti otočil gombíkom. Zároveň som ti ladiace mechaniky. Áno, áno, áno. Takže, <laughs> takže sú takéto, takéto veselé, veselé veci. Ja by som chcel, aby sa tam motali. Väčšinou času nespievaš, ale nahrávaš nejaký nástroj a, mm. a tam je jedno, že či oni tam skáču vykrikujú alebo čo. Mm. Spomínal si, že, že si trošku prepočúvaný muziky a že skôr teraz počúvaš, ja neviem, audioknihy Audio alebo knihy, počúvaš nejaké doteraz. podcasty, že čo by si videl dať tým, že toto sa oplatí počúvať. Nepočúvam podcasty. Mm -hmm. Ale nedostal som sa ešte k tomu, lebo ja mám rád tie príbehy, ja, ja tie mm -hmm. audioknihy mám preto... Takže neodbornú literatúru, ale vyslovene, že... Dejové e, veci, ja hej? Kriminálky, severské krimi, to je mm -hmm. moje proste. Mm -hmm. Ja potrebujem, aby bola zima, tma, aby niekto bol tam zavraždený, aby sa po ňom pátralo, aby to malo mm -hmm. takéto to, noár mm -hmm. e, niečo, a, aby ma to zobralo, zobralo niekde inde. Vlastne. A to je môj oddych. Mm -hmm. taký, taký, ten, e, taký ten v hlave oddych. To poču, viem počúvať e, vlastne kedykoľvek. Dám si jedno sluchátko do, uši, do ucha teda, a druhým komunikujem so svetom. Mm -hmm. A tu, tu mi ide... E, krimi príbeh a mm. už som taký uh, vyladený vy, uh, v tom, že dokážem aj odpovedať, aj riešiť situácie, aj dávať pozor na to, že, že mm -hmm. čo Multi, sa deje. Multitasking. Áno, áno. Tento mu si pamätám, keď som to začal, mm. počúvať, tak som to začal počúvať len v aute. Mm -hmm. Keď som niekam išiel, čo som furt zablúdil, ja som, zablúdil, som zabudol odbočiť, že čo, čo, čo to chytil <laughs> <laughs> ten, <laughs> ďalo, čo ten dej a čalo ťa to do lesa niekde. Som nevedel, že kam idem. To, bolo, to boli veľmi e, zábavné, zábavné uh -huh. veci, alebo potom také, neviem či to poznáš, že, že sa vraciaš z niekade, počúvaš tú knižku a, a ešte sedíš v garáži, ešte ano. 20 minút, potrebuješ dopočuvať tú onu, tú časť, kým, kým sa neskončí niečo. Hej, presne. Máš, máš nejaké, ja neviem, že e, denné rituály, že ako chodíš do toho nahrávacieho štúdia, že na koľko hodín denne, alebo že teda si taký skôr, že pracant, alebo práve, že zá, záchvat, záchvat geniality, keď proste príde, tak ideš nahrávať, alebo že aký máš režim denný? Rodina ťa naučí, že robíš, keď môžeš, keď, okay. máš, keď máš ten čas. A fakt ja tento album, e, ono vieš, sa hovorí, že to, že po nociach proste a naleješ si pohárik a tam cigareta a ti tam dymí a máš to, mm. máš to atmosférické svetilko nejaké a vtedy vznikajú tie nápady a ty sa tak zadumáš. z ľadu, hej? Je to tak, že keď máš čas a máš hodinu a pol, tak ideš dole do štúdia a ideš niečo spraviť. Mm. Samozrejme, že keď máš tie nápady a tieto veci, keď sa dejú, tak, tak tým, že je to štúdio dole schodmi, tak nechám veci tak, zbehnem dole, zapnem diktafón, nahrám si to, uh -huh. naspievam, hamkam. Keď mi ide hudba v hlave, tak sa snažím zachytiť oporné body nejakým spôsobom, aby uh -huh. som to vedel potom roz rozlíšiť, uh -huh. lebo to zabudneš. Uh -huh. Ide ti v hlave najlepšia pesnička na svete a keď na ňu chvíľku nedáš pozor, už zmizne. Uh -huh. Už nie je. Už nie je také, že potom si to nahrám, že toto bolo dobre. Uh -huh. už, ti to, už ti to nepríde, to už odíde a už, už sa to nikdy nevráti. Uh -huh. Takže toto som naučený, že keď to príde, musíš bežať a musíš si to hneď, hneď, hneď nahráť. A to takto funguje, to je dobre. Texty ti kto píše? E, tu som si písal skoro všetko ja. Naozaj. To je ale, predtým si to tak nerobieval. Vieš čo, mal som, mal, neja, mal som nejaké dobré obdobie na to. Uh -huh. ja som, vždy som sa trápil s textami, vždy som sa trápil. Aj mi to bolo veľakrát vyčítané, uh -huh. že tie texty nie sú tak. Ja sme vyberali... Ťažké to bolo. Keď som robila s Jurom Kupcom, tak, tak sa tie texty tak lámali cez koleno nejako. Že, uh -huh. že a nemal som pocit, že to naozaj tak funguje. To bolo ešte to obdobie, keď si vraval, že si tým textom až tak neprikladný. Áno, vál, áno, ne? áno. A tým, že som nebol... Uh -huh. Ž že som nad tým nerozmýšľal, vieš, uh -huh. nad tými textami a ja nevedel som, ja som sám nevedel, čo chcem povedať. Uh -huh. Lebo keď vyrastáš celý čas len v tom, že, že spievaš nejaké piesničky, ktoré niekto napísal, ale ešte spievaš aj po anglicky, a sa nezamýšľaš, čo tam je, proste. Uh -huh. tam častokrát foneticky, hoci čo spievaš, jak v tej krčmovej kapeli... Proste, tak, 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 hej, a. tak proste robia a, a, a vôbec ťa to nezaujíma, lebo ani tých ľudí to nezaujíma, vieš? lebo uh -huh. im, im nespievaš nejaký text. Nie je to kril, proste hey, je to deep hey, arple, no. Im spievaš deep Purple a oni sa tešili, to hrá, A, a uh -huh. je to a nikto nerozmýšľa nad tým textom. A takisto som ani ja nikdy nerozmýšľal nad tými textami. Ten set, uh -huh. som to začal, bol prinútený robiť vlastne, tak to bolo strašne ťažké. Prečo Slova? prinútený? Prečo no, si zrazu potreboval. No tak po tej Superstar bolo treba vydať album. Je ja, tak, myslím uh -huh. A ja som tam začal vlastne písať nejaké, nejaké texty. A tam je, ti nemal kto s týmto pomôcť? že je jeden čo? z mojich prvých textov v živote, čo som napísal. Fak? Úplne. Hm. Takže, takže to bolo čaž, ťažké obdobie. A dobre, a možno napíšeš dva, tri texty. Ale A ďalej, hm. vieš, čo sa budeš motať furt okolo toho istého, alebo no čo chceš povedať tým ľuďom, čo chceš, aby, aby počuli od teba. Ja neviem. Hm. A teraz a keď nevieš, ten... tak to je úplne najhoršie, lebo potom ti chodia nejaké texty frázy, povie, že no dobre, no mm -hmm. dobre. A, a, a môžu to byť aj dobré texty, to chcem, teraz nechcem povedať, že chodili zlé texty, chodili aj, aj fantastické texty možno. A určite chodili, lebo, lebo veľa textov aj Kamil Peter aj posielal napríklad. Mm -hmm. Ale ja som im nerozumel. Mm -hmm. Ja som nevedel, či to je dobrý text, alebo či sa mi hodí, alebo, uh -huh. alebo či som to ja v tom texte, alebo... Ale... Takže tento jazykový rozmer hudby, ako keby si v tom najviac plával. To, mi veľmi, to mi veľmi chýbalo, naozaj. A to, uh -huh. to bol taký... S tým sme sa, sa vytrápili na prvých troch albumoch naozaj uh -huh. Naozaj veľmi. A teraz ak, o to viacej ja sa teším, že, že teraz to tak nejak, nejak išlo. Viem, čo chcem hovoriť, mám tie myšlienky, mám tie dám tie pocity, mám ten obraz. Ja to robím vždy tak, že mám, musím mať ten obraz, ako stojím na javisku a spievam ten text proste mm -hmm. ľuďom a musím mm -hmm. mať pocit z toho, že, že to je fasa. Že si za tým stojím a že, že... toto im musím povedať práve. Skladba výsky z trochou ľadu. Uh, to si si predstavil sama seba pred tými ľuďmi, ako im ideš povedať, že ľudia... Nehľadajte vyníka. <laughs> Píče. <laughs> OK. Tento edukatívny rozmer. Nie, nie. Počkaj, to bolo... K tomu je tiež samostatný príbeh, lebo tento text napísal Peter Uličný. Aha, OK. A... Neviem, koľko rokov dozadu. Uh -huh. Ja som s Petrom vždy chcel spolupracovať, lebo jeho texty milujem. Uh -huh. To sú naozaj texty, ktoré majú hlavu Petu, majú veľkú hĺbku. Uh -huh. ale... Na, na tie jeho texty treba interpretovať. On, on si s tým ríšom sadol, naozaj, lebo tieto texty, ktoré píše... S Ríšom Millerom hej? Áno, s Ríšom Millerom. Tieto texty, ktoré píše, ten Richard Miller vie podať, vie mm. podať a naozaj znejú tak, ako majú znieť. Mm -hmm. U mňa pred tými rokmi, vieš, musíš aj možno aj dozrieť do toho, lebo to mm -hmm. sú veľmi dospelácké témy. Mm -hmm dospelácké slova a nie, nemusí ti to pristať. Hej? Mm -hmm. Nemusí ti to sedieť. A možno, možno, že práve teraz som už do toho dospel. Tá pesnička je už stará. Naozaj, mm -hmm. to som napísal mm -hmm. pred veľa rokmi. Ale nikdy mi nejak ne, nesedela v ústach. Niekde to nejak mm -hmm. ako keby nefungovalo. To je taký, taký Pink Floyd systém, tá, ten song. Keď, keď pre mňa. Možno práve tým, že tu bola tá korona a teraz je tu teda tá vojna na Ukrajine, že si možno ako keby potreboval dozrieť v tejto téme k tomu, aby si sa vlastne takto vyjadril, lebo ak vravíš, že ten text bol napísaný pred 7 rokmi, tak vlastne teraz je aktuálnejší ako pred tými 7 rokmi. Že ten Peter je génius. Hm. To treba povedať, že, že uh -huh. on je génius. Tie jeho texty budú nadčasové. Vždy, on vie tak vybrať a tak, tak, tak vybrať tie slova tie významy, tie vety, že to ťa zasiahne vždy. Uh -huh. vlastne. Možno to vždy bude k niečomu inému, alebo... Uh -huh. Ale vždy ťa to zasiahne. Uh -huh. a, a nechcel som sa vzdať tejto pesničky, naozaj, lebo, lebo je fakt, e, fakt výborná a tie slova sú výborné. Ale námec tej pesničky som mu dal ja. Uh -huh. Lebo my sme sedeli, e, sedávali na víne, sme sa stretávali lebo sme chceli spraviť album uh -huh. spolu. A ja doteraz neviem, čo sa stalo, lebo... lebo... To, to išlo, ja som mu dával námety, on začal písať a sme, sme o tom debatovali, chodil som za ním a vyzeralo to, že, že z toho bude naozaj spolupráca, z ktorej som sa ja veľmi tešil. Uh -huh. A zrazu zmizol ten Peter. Proste ho nebolo. Nedvíhal telefón, neodpisoval na maily. <rý> nebol. Zmizol. Uh -huh. A tak skončila aj tá spolupráca. Ostal tento text. A ja som, ja som napísal aj to demo, aj som mu to púšťal, ešte v Mustangu sme sedeli spolu, som mu to púšťal bol nadšený, aké je to super, že konečne, že paráda, ideme na to. A potom, potom zmizol. A nepočul som o ňom, ja neviem, 3 roky asi, mm -hmm. že ho nebolo. On sa zase objavil, takže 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 tiež taký umelý. Ja som povedal, sa... že, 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 že mám takú tú, tú, tú predstavu toho človeka, ktorý večer si naleje panáka hmm. a si tak vydýchne. Hmm. Strasie zo seba ten deň, alebo, alebo proste... A, a on napísal výsky z trochu ľadu. Pekný hmm. príbeh. A ten Peter teda tak tiež je to taký ten umelec typu Ríšo Miller, že tak, taký sinusový tak sa tak trošku sprístupne odťahuje a tak nejak. Mne to tak prípada. Uh -huh. pri... Ja mám, tam mám takúto skúsenosť. Potrebuješ to aj ty niekedy sa takže vzdialovať? A že čo vtedy robíš, keď sa potrebuješ vzdialiť od celkej nejak hudobnej hudobného, hm, nazvem to priemyslu, show Nemám taký pocit. Nepotrebuješ utekať? Ja nie, nie, nemám taký pocit. Ja by som práve, že Práve, že by som chcel hrať každý deň, keby sa dalo. A nechcem, mi to znelo ako nejaké kliše alebo niečo, ale ja mám rád ten, keď motor beží. Uh -huh, uh -huh. Keď to funguje, keď, keď akože naložíš do auta, ideš, vyložíš, odohráš, naložíš, hotel, raňajky, cestuješ, vyložíš hráš, naložíš, ideš. Proste. Takže stále a bodaj by ešte viac. To je, také, to je také, kde sa cítiš najlepšie, ale jedným dychom chcem povedať, že v dnešnej dobe mi keď len vychádzam od Senca, tak v Trnave mi už chýba rodina. Mm -hmm, <laughs> Takže, mm -hmm. že, a už on je, čo robia moje deťušky krásne, ako sa máte? A, a už to je nejak, že... <laughs> Takže to sú také dva svety, ktoré, ktoré sa Nechcem, nechcem povedať, že bijú, nebijú sa, mm -hmm. hej, ale... nevylučujú, ale... ale... Ale je to, je to také, že, že ťažko sa to sklobuje. Ja som mal vždy také, že, že budeme chodiť celá rodina, veď zoberieme mm -hmm. hotel, že vy, vy budete tam len, len... Potom je to furt na žene, proste, aby sa starala mm -hmm. o deti, aby s nimi bola a ja aby som stále myslel na to, že čo robia, ako sa mm -hmm. majú a, mm -hmm. a, a tak. No A nakoniec... Takže uvidíme. Keď budú starší, možno, možno to tak... Možno ten, táto romantická ideá, ktorú, ktorú mám, sa naplní. Je si teraz ten album krstiť? Budete krstiť, myslím, v piatich mestách však, že? E, áno. Ktoré to sú? Povedz rovno aj. Začíname v Košiciach, 17. februára, potom o týždeň na to je Bratislava, 24. februára, hmm. potom o... To nie je o týždeň, ale o dva. <hým> asi je... 3. marca je Blue Note v Novom meste nad Váhom potom je 17. marca Nitra, uh -huh. Musica Café a potom pôjdeme do Prahy, ale to bude v júni až. No, tak prosím ťa už tých svojich synákov tam zober. Jeden Božda. večer po tianu. A nech, nech tatka. Rozkaz. A my sa tam vidíme snad tiež. Díky, že si prijal no, pozvanie. Budem veľmi rád. Prídite. Zahráme celý album. OK. A zahráme v vkuse. Mm -hmm. Ak sa to podarí, budeme mať skúšku teraz. Mm -hmm. A dúfam, že to, bude, že, že to bude fajn. V Bratislave bude aj rokový DJ potom a, a tak. Takže je sa na čo tešiť, dúfam. A hlavne sa tešíme z toho nového albumu. A díky za pozvanie. Ďakujem, yeah. že si prišiel.